Sekundę. Smyczkiem. Jak sa volajú? Mena mi povedz. Mena. Pán poslanec Medvecký, pán poslanec Krupa, vykazujem vás zo sály von. Pán poslanec, pána ministra, aby sa ujal slova. Vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky. Na základe splnomocenia prezidentky Slovenskej republiky. Pán poslanec Kotleba, vykazujem vás zo sály. Vykazujem vás zo sály. Prerušujem schôdzu Národnej rady a zvolávam poslanecké grémium ihneď.